Dobrý deň, vítame vás pri dnešnom zápase HK Zvolen HC 05 Banská Bystrica. Dobrý deň, zdraví vás spoluprodajca Lajkoho Bonpersonovi svoj pas. Pán bohužiaľ chýba, neviem prečo neprišiel. Prebehla nám 5. minúta prvej tretiny, takže sme toho veľa, ale to bolo do piči. Do piči, nie je kanej. A Bystrica dáva gól na 1-0, je to zlé. Zároveň Širobovák. Dobre, takže Niči, čo nevedia zastaviť? dobre, takže ozveme sa vám, keď to bude trošku lepšie vyzerať. Dovidenia. Sedela som na buku. Vieme zápasu sa na mňa neobracia. Jako veľkú pobalo Bystričanov a Zvolčania dúfam, že sa zvodili. Perfektný obranný zákrok, perfektný šípko. To bol nádherný zákrok. Už je tu akcia Zvolčanov. Ošperilo! A je to, ale nie. Bystričania vyjadrujú zakázané uvoľnenie. A perfektná šípko. Prepačte za tie zvuky a za nižšiu kvalitu videa, nemám dobrý mobil, prepačte. A ja som žiadny špičkový komentátor, bez pata to mi nejde. Takže máme tu zase akciu Zvolena. Bystričania vyjadrujú opustil hraču plochu. Čo je Zvolenca, Bezdo skáče, je Zvolenca, Bezdo skáče, je Zvolenca. Teraz sme sa dostali do Bystričania proti negratulátu zakázané uvoľnenie Bystričania. Teraz bude alternatovať naše konzultácie. To je super! Môžeme dať gól, lebo tieto kurvy sú ticho. Perfektne! Vypáčte nás za tieto škoda napisy, ale nie sú to ani autorské práva. Nerobíme reklamu, ale nás to tu zaradia. Je to na zložkovším štadióne. Prepačte. Dobre, takže tu máme zase opäť zápas. Teraz sa Zvol snaží zahovoriť, že jutovania, ako sa to nedarí. Teraz môže prejsť bol, pretože vám bohužiaľ nič. Teraz bol chalan. Teraz sa snaží bojovať, ale nič. Bystričania vynášajú do útoku. Bravo, ako by sa zaskočil, dobre. Dobre, už sa zbocuje na autopuku. Super. Určite aký kokot. Predíka som do útočného pásma len. Dobre, takže sme mali šancu teraz prechvíľu, ale nepodarilo sa nám to patrične využiť.
40 sekúnd. Dobre, takže stále hráme v oslabení. Je to zlé, ale už sa nám podarilo párkrát vyhodiť, ale teraz vyhadzujeme. Super. Toto je zranenie bystrického hráča. Poď do stredu. A Toto je zranenie bystrického hráča. A vyzerá, že tam je aj krv. Ondro, 1-1. A Košice remizujú s Nitrou 1-1. aktuálne výsledky Tipsport Extraligy. Piešťany Žilina 2-0. Poprad Trenčín 4-3. Košice Nitra 1-1. Skalica Manfield, MHC Manfield Martin 5-0. Vyzerá, ako som bystrickým hráčom. To nebude v poriadku. A je možné si z Volčana vylúčiť na 5 minút. Plus do konca zápasu. Franku. Takže prekrikujú sa tu dva fankluby, ktoré riešia v podstate to isté, len ináčom garde. Z ľadovej...